Počkej, ty jsi si přinesl tablet? A kde si chceš pozrieť zprávy? Nikde. Ale musím být informovaný. Notebook? Mhm, trafila si. To nemyslíš vážně? Ale musím odpovedať na maily, láska. A tableti nestačí, hej? A vidíš tu někde nějakou zástrčku? Pozrieme si zprávy, nějaký film a na maily už baterka nezostane, takže... Počkaj, a toto ti je na čo? Na počúvanie hudby. Tak nebudeme sa rozprávať? A celý čas. Teda, ne. Láska, prosím ťa, sme tu, ako si chcela. Zapalíme si ohník, budeme si opekať, pozerať sa na hviezdy. No, romantika. Opováž to zdvihnúť. Ano, prosím. Dobrý deň. Ale samozrejme, môžete. Mhm, pracujem. Hoďte mi to do mailíku, ja vám zajtra pošlem predbežnú ponuku. Mhm, ďakujem. Aj vám pekný víkend. Čo je to ticho?